Dobre. Ak chcete, ak nechcete, nemusíte. No, toto je katastrofa. Toto budem dneska iba vyprávať. Tadeáš. Čaute, ja sa momentálne presúvam. Som v električke, tak neskôr. Keď tak. Dobre, dobre, tak sa dobre presúvaj. Máme tu Tomáša z iPhoneu. Áno, dobrý deň. Ahoj, buď pozdravený. Ahoj. Áno, pochválen. Ahoj. No, super, super. A Brian, Čaute, čaute. čauko, kakauko. Matúš, my len skúšame, ťa počujem, máš vypnutý mikrofón. No, Simonka, Áno, čaute. nazdar, Vika, Ahoj. Ahojte. ahoj, a Nikolás, Ahojte všetci. čauko, tak okrem Matúša máme to zodpovedané, aspoň takto, že vy, vidím, že tam nespíte, keď budete chcieť, si môžete zapnúť kamery, lebo potom neviem, že ktorým smerom to uberať, ale hneď by som na začiatok, tí, ktorí môžete, keď nemôžete hovoriť, píšte do chatu, tak by som sa chcel spýtať, a kto z vás si spravil domácu úlohu? Janka, čo sme tu mali za domácu úlohu z minulého krátu? Cashflow. Cashflow plán, aha. No, ja ju mám. No výborne, a ako ti to vyšlo? Zarobíš? No, ale až, čo to bolo, až po nejakom, až na budúci rok. No však v poriadku, a koľko potrebuješ investíciu? 10 000. To je dosť v pohode, to nie je veľa peňazí. No, v podstate nie. To je úplná pohoda. Tuto napríklad Tadáš ide v električke, prejde sa po električke a osloví každého, kto tam sedí, že nech mu dá 100. A keď tam sedí 45 ľudí, tak už máš 4500 eur. No to by bol krásny život. Ono to tak funguje ináč. Samozrejme musíš dať za tú 100 nejakú protihodnotu, alebo si to vypýtať ako dar, ale eh, tak, no dobre. Dobre, tak Simonka, som na teba hrdý. Ty si mala, aký projekt si vypočítavala? No, akože ja som to tu ešte nikdy nespomínala, ale by som si otvorila salón s šatami, či spoločenskými, alebo svadobnými Mhm. a predávala ich, alebo prenajímala. No výborne, výborne. A ako si vedela, že koľko bude nájom a takéto veci a kde to bude? Akože nájom som si pozrela, že by som to chcela v Bratislave, čiže tam som rátala také, že približne, ak sa to pohybuje, som našla, že takých 1700. OK. A ostatné, akože tiež som si tak googlila, že aj koľko stoja šaty a tak som odhadla, že by som ich na začiatok chcela mať aspoň 100 kusov, čiže tak Mm. som si robila rešerš. Super, 100 kusov šiat. A to by ti stačilo mať teda 10 000? No, tým, že som si teraz hľadala šaty na promocii a pozerala som si, že koľko aj stoja, tak myslím si, že na tých aj 100 šiat by mi to stačilo a aj na nejaké energie, aj prenajom na prvé mesiace. Dobre, čiže povedzme, že šaty stoja 50 eur, hej? Mhm. Som to teraz vymyslel z brucha, ale tak myslím si, že kus nejaké látky bude stať tak 50 eur. Podľa mňa aj viac, Miško, teda určite viac. Dobre, však ale to má z Tajska na mieru. A, a nájom 1700, ale plus musíš dať 3 mesiace alebo mesiac minimálne ešte zábezpeku, tak to už máš 3200, 8200, zostalo ti 1800 eur.
z toho potrebuješ tak 500 eur na 2 mesiace na energie, takže zostalo ti 1300 eur. Ako ich investuješ? Mm, do nejakých buď akože ďalších nových šiat, alebo nejaký akože obsluha, občerstvenie pre zákazníkov typu kávička. Prídem sa k tebe najesť a dám si dobre chlebičky. To bude. No dobre. A už zákazníkov máš? No ešte nemám. A ako vieš, koľkí ľudia budú to chcieť si prenajať? No som tak odhadovala, že tým, že furt každý rok je či už ples, nejaké svadby, alebo promocia, alebo stužkové, alebo ja neviem čo všetko, tak som tak typovala, že by mohli byť nejaké aspoň záujmy. Super. Aj si prenajímala nejaké šaty niekedy? Áno. A teraz niekedy nedávno? No teraz nedávno nie, pre na stužkou, čiže 5 rokov dozadu. OK, OK, chápem. No a poznáš niekoho, kto si prenajal niekedy nedávno nejaké šaty? Nie. Dobre, tak sa ešte spýtam inak. Plánuješ si nejaké prenajať? No, radšej si áno, kúpujem, ale niekedy v podstate je lepšia možnosť ich iba prenajať, pretože fakt sú na tú kúpu drahšie. A keď to Mhm. má človek využiť iba raz v živote, tak to v podstate nemá zmysel. Takže akože to prenajímanie tiež má zmysel. Dobre, tak poviem vám taký malý hack, že ako viete zistiť napríklad od konkurencie, že koľko toho predávajú. Nemusí to fungovať vždy, ale keď si niečo objednáte cez ich e-shop, ak prenajímajú najmä online, tak na tej faktúre bude nejaké poradové číslo pravdepodobne. A to poradové číslo buď bude naviazané, že na ten mesiac alebo na celý rok. Alebo niekedy, nie často, ale niekedy je, že na ten istý deň. Ale to sa dá, keď raz až dvakrát si niečo kúpiš cez ten e-shop v tom danom mesiaci alebo týždni, tak vidíš, že ako sa posunulo to poradové číslo a podľa toho si vieš odhadnúť, že koľko majú približne objednávok za to dané obdobie. Hm. Dobre, to je taký tajný hack. Dobre, alebo nie hack, ale niekedy vám taká informácia môže pomôcť. Nie vždy. Dobre. Simka, som na teba hrdý, že si spravila domácu úlohu a teraz poďme my sa trošku pozrieť na to, že ako sa robí, že produktový vývoj a, a niekde som si spravil poznámky, ale neviem kde. Aha, tu. Dobre. Aký typ produktu máme? Keď sme si hovorili v minulosti, že kto chce čo robiť, tak aké rôzne produkty tam boli? Bolo tam Tak nejaká no, nejaké hmotné výrobky, by hmotné som výrobky, povedal, možno mhm. služby. Potom služby, jasné. Čo ešte tam bolo? Neviem, či to je zvlášť kategória, ale tak napríklad ten cowork, to sú nejaké priestory, ale asi služby tiež vlastne. OK, priestory služby, OK. Hm, Neviem, čo iné. Vlastne, čo je okrem týchto kategórií. Môže tam byť, že software, Aha. hardware, hej? Môže byť? Aj dobre, no, takže asi môže. A začníme možno, že vývoj produktu sú teraz, že na produkt sa dá pozerať dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je marketingový, že postavím si nejakú produktovú radu, ktorá mi pomáha predávať viac. A potom druhý spôsob je, že idem vyvinúť nejaký produkt a reálne potrebujem vyvinúť ten produkt a niečo by to malo robiť, aby som mal čo predávať. No a ako sme si už v minulosti povedali, že ideálne je, keď predáš ešte predtým, než máš ten produkt. No, dobre. Ticho znamenie súhlasu.
No a že to máme akože jasné, hej, že predtým, než predám ten produkt, tak teda predtým, než vyrobím ten produkt, keď ho predám, tak to mi potvrdí, že tam existuje ten trh a môžem potom na tom pracovať. Potom sme si hovorili o softvérovom vývoji, sme si spomínali metódu, že agilný vývoj, ale spomínali sme si metódu, že waterfall, alebo teda vodopádový vývoj. Takže tí, čo to ešte nevideli, pozrú si zo záznamu. Tí, čo to videli, tak si pamätajú, alebo si pozrú znova zo záznamu. No a, a podobná metóda sa dá použiť aj pri hardwareovom vývoji, keď vyrábame nejaké zariadenie. A skoro v každom, keď sa na to pozrieme, tak skoro pri každej jednej ceste. No a prvá vec, ktorá je dôležitá pre nás, keď niečo vyvíjame, je vyrobiť najmenší možný a najlacnejší a najrýchlejší produkt, ktorý chceme vyrobiť. A tento produkt, akože to ste už stokrát počuli, že minimum viable produkt, alebo teda minimálny hodnotný produkt. A toto, čo to znamená, to, že minimálny, tak to asi chápeme, že to najmenšie, čo to môže byť. Hodnotný produkt, viete, čo znamená? A hodnotný znamená to, že už niekto je za ňo ochotný vymeniť nejakú hodnotu. Hej, čiže niekto príde a stiahne zlatý prsteň snubný z prstu a vymení ho za ten náš produkt, aj ktorý je akože v nejakej minimálnej verzii. Nemusí byť to prsteň zrovna tento snubný, môže to byť nejaký iný diamant alebo peniaz, nejaká iná hodnota, ale že on je už hodnotný pre niekoho dostatočne na to, aby za to niečo zaplatil niečím, nejakým statkom. No a teraz ešte, tento produkt nie je dokonalý a má veľa chýb. Hej, tento minimálny produkt má veľmi veľa chýb a je pre nás blbé ho ponúkať ďalej, lebo ešte nie je dokončený. Normálne ťažké to je. Ale v rámci toho nášho trhu, ktorý oslovujeme, v rámci tých ľudí, ktorí sú naši potenciálni zákazníci, tak asi 7% z nich sú, kto sa to učil v škole? Dobre, no, Tí stáli zákazníci? ešte pred nimi. Ešte predtým, úplne, že začína nejaká nová inovácia, povedzme. Ešte nehovoríme, teraz hovorím o inováciách, ale vidíš, nehovorím o klasickom nejakom produktovom portfóliu, ktoré už je na trhu overené. Takže vidíš, mali by sme si to rozdeliť. Čiže ak je to nejaká inovácia, tak 7% našich potenciálnych zákazníkov sú tzv. Early adopters. To sú tí, čo sa včasne čo sú pripravení kúpiť produkt, aj keď není ešte dokonalý a sú nadšení tou inováciou a úplne sa im to páči a odpustia tomu tie chyby, lebo vedia, že však je to inovácia a ešte už to môže mať nejaké chyby. Takže s tým pádom viem, že keď tam existuje takáto malá skupina ľudí a viem na nich potom lepšie cieliť, tak lebo oni sa väčšinou združujú v nejakých komunitách napríklad, v nejakých fórach, tak potom ich viem na nich cieliť a skúsiť im tento produkt predať, aj keď ešte nie je dokonalý. Keď, keď je to produkt alebo služba, ktorá už je existujúca na trhu a vstupujem do nejakého konkurenčného prostredia, stále, ak je to v tom inovačnom segmente, že začínajú vznikať tieto služby alebo takéto firmy, ktoré poskytujú ten istý nápad na tom trhu, tak stále tam platia tí skorí adoptéri, hej, tí, čo si to skôr presvedčia. A keď je to už niečo, čo je na trhu existujúce, tak potom je nejaký taký iný fenomén, ktorý by som ja nazval, že keď začínam podnikať, tak nazval by som to, že úroveň profesionality. A teraz úroveň profesionality si viem pozrieť, alebo si viem predstaviť v A lepšie by bolo, keby som sa vás spýtal, ako si predstavujete úroveň profesionality?
No dobre, chápem, že to je ťažké, že keď si povieme, a možno by sme si mali vysvetliť, že čo to je profesionalita, že aký je rozdiel medzi amatérom a profesionálom. Povedzme si, vysvetlíme si pojem profesionalita. Aký je rozdiel medzi amatérom a profesionálom? Profesionál to používa v práci napríklad? Môže byť, ale aj amatér to môže používať v práci. Aký je rozdiel medzi profesionálom a amatérom? Hm? Skúste ešte Spola- niekto chcel niečo povedať, nepočul som. Spolahlivosť. Spolahlivosť. Môže byť amatér spolahlivejší ako profesionál. Tak potom tá kvalita odvedenej práce. Dokonca amatér môže byť kvalitnejší ako profesionál. Skúsenosti? Skúsenosti. Dokonca môže mať ten amatér viac skúseností ako ten profesionál. Nejaké formálne vzdelanie? Alebo niečo také? Môže mať formálne vzdelanie amatér väčšie ako profesionál. Profesionál si pýta viac. Veľmi dobre na to ideš. Veľmi dobre na to ideš. A tak ja vám to teda vysvetlím. Ten profesionál, ten základ slova je profesia. Už vám to niečo hovorí? Že ten profesionál sa tým pravdepodobne živí. A ten amatér to nerobí na tej báze, že by si za to pýtal peniaze a živil by sa tým. To je rozdiel medzi amatérom a profesionálom. Takáto je jednoduchá vec. No a teraz, keď sme si vysvetlili, že profesionál, to je od slova profesia, že je to jeho profesia, hej, tak potom úroveň profesionality je všetko to ostatné, čo ste okolo toho spomínali a ešte možno, že niečo okolo, ale môže to byť, do veľkej miery to bude naviazané, nemôže, ale do veľkej miery to bude naviazané na to skúsenosti, úroveň vedomostí, nepovedal by som úroveň formálneho vzdelania, ale úroveň vedomostí a praktická aplikácia. To znamená, že kompetencie, slovo kompetencie, to je vlastne spojenie troch vecí, čo sú zručnosti, ako je ten človek zručný, čo vie urobiť, skúsenosti, čo už zažil, čo vie, ako vie rýchlo niečo spraviť, alebo to vlastne to sú zručnosti, ale ako vie predvídať nejaké situácie. A sú tam ešte aj vedomosti. Hej? Takže tri veci. Vedomosti, skúsenosti a zručnosti. To je kompetencia. Keď človek má vysoké vedomosti a vysoké skúsenosti a je veľmi zručný, tak je veľmi kompetentný. To znamená, že vie v danej veci konať a s vysokou kvalitou napríklad. Dáva vám to takto zmysel? Vysvetlil vám to niekedy niekto takto? No, práve takto nie, ale dáva to zmysel určite. Dobre, to som rád. To som chcel počuť. Na konci, keď sa vás budeme pýtať, že ako sa vám páčilo, tak ja chcem počuť jednu jedinú vec, že kokos, chodím do školy už toľko rokov, platím na ten autobus toľko peňazí, aby som tam prišiel a toto som ešte nepočul. Ale to vás teraz nechcem navádzať, to som iba žartoval. Poďme ale späť, teda máme nejaké kompetencie, niečo sme si k tomu povedali. Povedali sme si, aký je rozdiel medzi amatérom a profesionálom. A teraz, že čo v nás evokuje, čo v nás vyvoláva ten pojem, že úroveň profesionality. Tak v súvislosti s týmto asi by som si to predstavil ako nejaký ten priemer medzi tými troma, čo sme uvádzali práve teraz. Že nejaká tá priemerná úroveň týchto vecí. Môže byť Vika? Áno, že možno ako rýchlo vieme nájsť riešenie do problému nejakého konkrétneho a prispôsobiť sa tomu. Áno, aj to, výborne. Napadá vám ešte niečo iné?
Dobre. Ja teraz pôjdem trochu do ezoterična. A čo si myslíte, kto je väčší profesionál? Ten, kto chodí v obleku a v kravate, alebo ten, kto chodí v kraťasoch a v krátkom tričku a pritom môže dodávať že tú istú službu? Kto je väčší profesionál? No tu nemôžeme povedať presne, Á, lebo výborne. Áno, áno, správne. lebo každý môže byť dobrý v niečo inom. No akoby, že ten, neviem, v kratiasach nemusí byť dobrý prípadne v financoch, ale môže byť, neviem, dobrý v, neviem, plávaniu v baséne. Dobre, ale keď robia tú istú profesiu, povedzme, že obidvaja sú finanční poradcovia. A finanční poradcovia, keď mi niekto povie, tak si predstavím niekoho v obleku, tak povedzme, že obidvaja sú finanční poradcovia a jeden chodí v kráťasoch, v krátkych rukávoch, v tričku a šiltovke a druhý chodí v obleku. Ktorý je väčší profesionál? No to takisto nemôžem povedať. Mhm. Prečo? Prečo to nemôžeme povedať? Čo je to, čo určuje tu jeho úroveň profesionality? Teda tie znalosti, ktoré má v danom odbore Mhm. a skúsenosti a vedomosti. Správne. Je to úroveň kompetencií, že ako je schopný docieliť nejakú a pokryť tie naše potreby. Ako im veľmi dobre vie porozumieť, ako rýchlo a tak ďalej. Ako ich vie rýchlo adresovať. Čiže presne tak. A keď vstupujem na trh s novým produktom a ešte ho nemám, tak ešte nemám dosť skúseností, ešte sa môže tá moja úroveň profesionality javiť nízka v rámci tej produktovej škály. Ale ja môžem k tomu pristupovať s vysokou mierou profesionality, že to robím podľa nejakého postupu, ktorý mi zaručí oveľa rýchlejšiu adaptáciu, oveľa rýchlejšie prispôsobenie a zaručí mi ten pocit toho spokojného zákazníka u toho zákazníka. A teraz sa môžeme pozrieť na konkrétny príklad. Akým spôsobom môžem dať najavo svoju úroveň profesionality a vzbudiť zákazníkovi dôveru, napriek tomu, že ešte nemám hotový napríklad ten prototyp. Tak bude to asi tá vonkajšia stránka, že aj oblečenie, ale aj vystupovanie. Áno, je to veľmi úzko späté s tým vystupovaním. A do akej veľkej miery mám s tým zákazníkom možnosť komunikovať, tak sa musím prispôsobiť tomu. Hej? Ja keď idem bosý, v krátkych rukávoch, v krátkych nohaviciach, šiltovke niekam na stretnutie a viem, že to stretnutie bude mať aspoň 5 minút, tak keď som dostatočne veľký profesionál na to, aby v tých 5 minútach, v tých prvých 3, 4, 5 vetách ten človek si povedal, že stojí mi za to, aby som s týmto človekom komunikoval viac, lebo vyzerá byť kompetentný, zručný, má nejaké skúsenosti a má aj nejaké vedomosti, tak som odstránil ten blok toho prvého dojmu, že čo to tu za bezdomovca za mnou prišlo. Hej? Ale keď túto možnosť nemám, čo môže byť pri softwarovom produkte, pri nejakom online e-shope, čokoľvek, tak ja potrebujem ten prvý dojem spraviť tak, aby ten človek nebol zbytočne odradený tým prvým dojmom. Hej? To tým pádom ten človek, alebo tá osoba na druhej strane, väčšinou je to osoba, nie je to, že B2B ani B2C, ale je to H2H, to znamená, že human to human, H to H.
human-to-human interaction. To znamená, že väčšinou ľudia predávajú iným ľuďom, v niektorom prípade je to e-shop, ale stále sú nejakí ľudia za tým e-shopom. Takže ja musím odstrániť všetky tieto prekážky, ktoré mi pomôžu zvýšiť pravdepodobnosti toho úspešného spojenia s tým zákazníkom a predať mu aj ten prototyp, ktorý možno, že ešte nie je dokončený. Tak sa mi podarilo predať 100-krát na Gucci káblov na konferencii niečo, čo ešte nebolo vyrobené. Hej? No ale neviem, čo som tým chcel povedať. Že úroveň profesionality, no a tým pádom my vieme cez tú komunikáciu doceliť to, že sme vnímaní ako profesionálny subjekt a vieme dodať niečo, čo sa bude ešte vyvíjať na základe spätnej väzby toho klienta. Dobre, ale to ste už asi počuli, len je to dôležité zopakovať. Dobre. Dobre. A v rámci toho, keď robíme nejaký taký že inovatívny produkt, tak je dôležité spomenúť niečo, čo sa volá, že patenty. A tie patenty sú... Kto z vás nevie, čo je to patent? Kto z vás vie, čo je to patent? No je to ochrana nášho nejakého nápadu na 20 rokov s tým, že keď to niekto použije, tak mi musí zaplatiť. Áno, si učíš podmienky. Hej, nemôže to používať bez toho. Je to tak. Teraz, keď robíš nejakú inováciu alebo nejakú inovatívnu službu, postup, máš nejaký produkt, ktorý má nejaký recept, tak vieš si ho ochrániť. A teraz, predtým, ako tento recept zverejníš, si ho musíš ochrániť. Lebo v momente, ako ho zverejníš, tak už nie je ochrániteľný. Hej? To je pravidlo číslo 1. Ale to neznamená, že ty nevieš predávať nejaké riešenie bez toho, aby si zverejňoval recept na to riešenie. A overiť si, či tam je ten trh. Čiže samozrejme pri niektorých výskumných pri nejakom veľmi vedeckom výskume, kde sa investuje veľa pozornosti do toho, veľa prostriedkov, tak je potrebné si ten výskum chrániť, ak je potrebný preto, aby si ho niekde predala, zverejniť nejakú časť z tvojej roboty. Nejaká časť sa dá ochrániť cez samozrejme nejaké zmluvy o mlčanlivosti. Čím prísnejšia zmluva, tým lepšie. Čiastočne sa to dá tak ochrániť, ale tam potom musíš aj povedať, že o čom to bude. Niekedy je dobre spraviť aj dvojkrokovo. No a následne, keď si overíš, či tam je ten trh, tak sa oplatí samozrejme investovať do registrácie ochrannej známky a do patentovania toho tvojho nápadu. Dobre. Služba. Vývoj služby. A pri tom vývoji služby to je presne tá úroveň profesionality, ktorú chcem dosiahnuť v tom vnímaní toho zákazníka. A je to extrémne dôležité, lebo moja služba alebo moje jadro služby môže byť veľmi úzke, štíhle a to je to, čo pomôže tomu zákazníkovi dosiahnuť a vyriešiť jeho problém. Ale zároveň okolo tej služby ja môžem mať nejakú postupnosť krokov, ktorá zvýši pravdepodobnosť toho úspechu, ktorá zlepší ponímanie toho zákazníka a porozumenie toho zákazníka k tej službe a zvýši vnímanú hodnotu toho problému. A teraz, že čo to konkrétne môže byť? Simonka, tak poďme sa pozrieť
na to, že aký problém ty riešiš, keď chceš prenajímať tie šaty. Či bude záujem dostatočný asi. A Dobre, to je tvoj problém, ale aký je problém toho, kto si chce tie šaty prenajať? Aký problém mu rieši to, že si ich chce prenajať? no asi, že či sa mu páčia a aká je cena toho. Dobre, čiže jedna vec je, že čo rieši, že chce nejaké pekné šaty, ktoré, aby sa mohol niekde ten človek, možno, že raz za čas ide na nejakú príležitosť, tak aby si nemusel kupovať šaty, tak si ich chce ušetriť peniaze, to je jedna vec. Druhá vec, že chce mať možno, že pekné šaty, ale sú len na jednu príležitosť a nemá význam si kupovať a míňať za to peniaze. Alebo to môže byť človek, ktorý síce má peniaze, ale má potrebu šetriť životné prostredie a vie, že keď tie šaty použije iba dvakrát alebo raz, takže nemá význam, aby si ich kupoval, ale je lepšie si ich prenajať a použiť tak. Teraz som z brucha vymyslel tie problémy, ktoré ten potenciálny zákazník rieši. Dobre? Mhm. Dobre, super. No a teraz, ako môžem ja zvýšiť úroveň profesionality, keď začínam robiť toto? Alebo že aké môže mať úrovne toho produktu, vývoja toho produktu? A môj produkt je, že prenajom šiat. Hej? Mhm. A teraz si povedala, že chceš mať 100 šiat, hej, na prenajom. No. Tak čo je ten prvý krok? Musíš nakúpiť 100 šiat? Nemusím nakúpiť 100 šiat, možno iba pár z každej veľkosti a nejaké, čo sa mi páčia. 10 typov a 10 veľkostí? Nie, dajme tomu, že 5 typov a 5 veľkostí. A ako vieš, ktoré veľkosti? No, tak také, čo najviac v obchodoch sa míňajú, že tie z Gaussovej krivky sú to tie také stredné, že SML. Aha. Dobre, takže máš zadefinované v svojho avatara, že to bude priemerný zákazník, hej? Priemerný Mhm. človek typovo, Áno, osobovo, áno, áno, áno. fyzicky, hej? Mhm. Dobre. Nepovedala si, že budeš obsluhovať len XXL segment, že nechceš sa špecializovať úzko na nejakého takéhoto človeka, ktorý pravdepodobne nie je obslužený na tom trhu. To som si teda fakt nepovedala. A možno, že nie je tam taký dostatočný dopyt, aby bol obslužený na tom trhu, hej? No asi preto som si to nepovedala a išla som do toho takého všeobecného. Môže byť. My si to podvedome vnímala. Ženský inštinkt je fenomenálna vec. Toto by som ja vždy chcel mať. No dobre, ale teraz poďme späť k veci. A teraz, že tak máš 5 šiat a 5 veľkostí. A teraz, kde to budeš prenajímať? No, v priestore, ktorý som si prenajala. Alebo by som si prenajala. Takže prenajmeš si priestor Mhm. za 1700 eur, plus Áno. 1700 dáš ako zábezpeku mesačnú. Povedzme, že len mesačnú. A teraz ho treba vymalovať asi. Netreba vymalovať, či on už bude v dobrom stave aj s poličkami, aj so všetkým? No, tak akože s poličkami, no šaty nepotrebujú poličky, takže tam veľa toho netreba, ale vymalovaný predpokladám, že už bude. Ale tak kebyže Dobre, nie, bude no tak... vymalovaný, dva Mhm. šrobiky, šnúrka, Mhm. tyčka z metly a vešiaky a na nich šaty, hej? Napríklad. Mám tam 25 šiat, to znamená, že... Dobre, mám. No a teraz, čo prenajímam ich za nejakú cenu, hej? A čo Mhm. môže zvýšiť tú ochotu toho zákazníka dať za to trošku viac peňazí? No, akože
Z osobného hľadiska, čo si myslím, hej, aj mojou intuíciou je ten vzhľad tých šiat a že či sa to proste tomu zákazníkovi hodí. Dobre. A teraz ten zákazník príde do tej predajne a motká sa tam, pozerá si tie šaty, pôjde si ich odskúšať, vlastne nemá si ich kde odskúšať a A teraz niekde sa tam prikrie záclonou a odskúšať si ich a povie si, že no asi sa v nich cítim dobre a teraz neviem sa rozhodnúť a strávi tam 3 hodiny a potom sa už konečne rozhodne a príde k pultu a potom zase čaká, lebo nikto není pri pulte, tak teraz nevie čo a potom príde a spýta sa, že koľko. A potom je to, že druhý zákazník a teraz tohto zákazníka hneď pri dverách niekto čaká, povie mu, že dobrý deň, za akým účelom ste prišli, no prišiel som si požičať šaty a to je výborné na akú príležitosť, bude to neviem, stúžková alebo promócie alebo niečo iného charakteru. Hej, a teraz on povie, že no, idem na svadbu a tak, že výborne a teraz sa spýtam, že viete, aký je motív, aký je dress code tejto udalosti a, a zrazu ten človek tam stráví 25 minút, lebo niekto mu presne poradí, popri tomu ponúkne kávu alebo nejaký obložený chlebiček, dá mu podbradník, aby sa neokickal v nových prenajatých šatách, kým si ich bude skúšať. A potom hneď si ho zoberie k pokladni a on sa spýta, že koľko. Tak ktorý si myslí, že bude ochotný zaplatiť viac? Jasné, že ten druhý, ktorý je ako v perinke. Áno, a povedal by som, že možno, že to nie je úplne jasné. Prečo? Že možno to je pre toho zákazníka taký nátlak nepríjemný od toho zamestnanca. Možno, že nie, možno sa cíti príjemne, ale stále nemusí byť ochotný zaplatiť viac. To je taký paradox, úplný paradox. Prečo? Tak to ja už neviem. Tadeáš, ty vieš, si ešte stále v električke? Ak áno, tak spýtaj sa prísediaceho. Úloha nadmerná. Kráčam práve do bytu. Chvíľu som doma. Dobre, dobre. A počul si za to otázku? Otázku som presne nepočul úplne. Dobre, tak Tak ju zopakujete, skúsim odpovedať. nechce sa mi to opakovať, tak spýtam sa niekoho iného. A Vika, Áno, porozumela si, že čo som dal ako príklad? jasné, áno. Tak čo myslíš, že prečo to môže byť práve naopak, že ten druhý chce viac zaplatiť, je ochotný viac za to zaplatiť? No neviem, možno len tak, že jemu sadli tie šaty a proste už neviem, aj počulo to niekoho od známych, že proste to je dobré dačo. A Môže byť, možno, OK. Sadli im rovnako. Dobre, nebudem vás veľmi napínať, toto je len taký paradox, ktorý môže, nemusí byť pravda, to treba samozrejme overiť, ale pri tomto konkrétnom prípade ten prvý možno, že je ochotnejší zaplatiť viac, lebo do toho musel dať viac úsilia, aby sa vôbec dostal k tomu záveru. A už chce odtiaľ odísť a preto je ochotný kvázi zaplatiť viac. Hej. Pozor, môže byť aj to opačne, že ten človek sa zdvihne a odíde, ale to som vám len chcel dať taký myšlienkový kontrast, aby sme sa zamýšľali, a že teraz, že čo z toho je vyššia úroveň profesionality. A pravdepodobne by sme sa zhodli na prvú všetci, že vyššia úroveň profesionality je ten druhý príklad. A ja som o tom viac menej presvedčený. V niektorých ale prípadoch to môže byť, že úroveň profesionality bude práve ten prvý príklad. Teraz ale hovorím čisto o fashion industry, o odvetví
Ako sa povie po slovensky fashion? Odevnom? Móda? Asi to hľadáš. Dobre. Tak, tak v tomto odvetví v, pri tých luxusných značkách samozrejme ten priestor musí byť vybavený, musí vyzerať dobre, ale personál je špeciálne školený, aby nebol príjemný. Lebo zistili, sa mi zdá, že neviem, či to je LVMH, ale to je jedno. Zistili, že keď nebol príjemný personál, tak tí ľudia viac nakúpili. Tí bohatí. Takže z tohto pohľadu, že keby tie priestory boli rovnaké, tak práve tá úroveň profesionality kvázi z pohľadu tržieb je to, že samozrejme ten zákazník asi vníma to, že ten personál vie poradiť, to by malo byť pravdepodobne rovnaké, ale z pohľadu tržie potom tá úroveň profesionality je u toho, kto to z toho viac zarobí. A nevravím, že to je úplne najkrajší príklad, ale je to jeden z nich. Dobre, počuli ste niekedy niečo také? Ešte nie. Dobre. Ale ja, no vôbec som počula také, že proste keď sa človek už sa, no začal proste dačo, už pridal k tomu nejaké zúsilie, tak proste už jemu to sa chce skončiť, aj keď vie, že proste to nevyjde tak, ako on chce, alebo nebude to najlepšie rozhodnutie, ale tým, že on strátil tam, neviem, 3 hodiny, tak len, no dobre, tak už no, zoberiem si tie šaty, keď nie veľmi mi páčia, ale už som bol tu 3 hodiny, nepôjdem ešte ďalšie 3 hodiny. Áno, áno, to môže byť tiež, áno, jeden z dôvodov, prečo to kúpi. Dobre. Opačný príklad, v reštauráciách, keď človek príde, naje sa, to je taká, to ste asi už možno, že niekde počuli, ale a príde čašník, dá tam teraz bloček na zaplatenie a donesie, odišli sme od vývoja produktu. Nevadí? Vyvíjame službu teraz, vyvíjame službu. Teraz som chcel k tému vyvíjaniu služby vysvetliť, že máš nejakú core službu, v reštaurácii je to, že niečo uvarí, že to môže byť super chutné a potom máš to vnímanie tej úrovne profesionality a zvyšuješ hodnotu tej služby. A posledný príklad je, že ten čašník, keď príde a dá tam ten bloček a teraz odíde pár krokov, ale potom sa ako keby otočí a vráti a dá im tam ešte cukrík. Že, a toto je ešte pre vás. Tak normálne sa zistilo, že vtedy ten človek sa cítil takú potrebu sa odvďačiť a dávali, že výrazne väčšie sprepitné. A on tam nechal prvý cukrík a potom odišiel a otočil sa v strede ako keby, že vy si zaslúžite viac. A dal tam ďalší cukrík a takto získavali tí čašníci väčšie sprepitné. A zase je to nejaká možno úroveň tej vnímanej profesionality, ako viem rozvinúť tú službu tak a ten produkt tej služby, aby bol lepšie predateľné. Neprišli sme ale k tomu hardvéru. Možno, že ešte k tomu hardvéru, keď sa vrátim, lebo vývoj produktu je obrovská téma, dá sa o tom veľa hovoriť, ale snažím sa hovoriť také úplne, že praktické veci jednoduché, ktoré viete aplikovať v živote. Poďme ešte raz, že software. K softvéru, ak budete niekedy vyvíjať software, tak programátori majú tendenciu, aj my ľudia, všetci, ktorí sú okolo toho produktu, vymýšľať všetky možné funkcionality, ktoré by to mohlo mať. A samozrejme potom sa len vyvíjajú funkcionality do nemoty, aby to bolo čím funkčnejšie, ale vôbec sa to netestuje a neskúša so zákazníkmi a vyvíja sa a to je vlastne nikdy nekončiaci proces. Preto je extrémne dôležité zobrať prvý škaredý možný
produkt alebo tú aplikáciu s prvou funkčnou funkcionalitou a hneď sa ju pokúsiť odovzdať používateľom alebo minimálne ju otestovať, že či to je pre nich použiteľné a že či to budú pravidelne používať. Čiže to je že extrémne dôležité. Druhá dôležitá vec, keby ste niekedy si robili vlastný startup a chcete si vyvinúť niečo softverové, tak prosím, nenajímajte si externú firmu na to. Nájdite interného vývojára, nájdite si nejakého partnera, ktorý si zoberie nejaké percentá, tým ho zaplatíte, alebo aj keď keby ste náhodou mali peniažky, tak musí to byť niekto, kto bude pod vašim nosom úzko zapojený a motivovaný robiť na tom produkte, lebo potom sa vám stane to, že jedna firma vám to vyrobí a potom skončí a budete musieť platiť strašne veľa stále a dookola, ale nebudete to vedieť tak rýchlo predávať, ako koľko budete platiť tej firme. Hej? Plus v tej firma sa niečo sa jej stane a vy nemáte v kontrole ten produkt, nemáte ten zdrojový kód, neviete zobrať nového programátora, ktorý by len na to naskočil a pokračoval jak v robení vázy. To je proste autorské dielo, ktoré je dosť komplikované pochopiť, ako to je posplietané a dovyvíjať. Čiže ak vám viem odporúčiť, majte pri softwarovom vývoji ten vývoj vždycky vo svojich rukách alebo do čo najvyššej miery, alebo minimálne majte jedného veľmi technicky zdatného človeka, ktorý rozumie produktovému vývoju a bude hovoriť tej firme, že čo môže a čo nemôže robiť. Že bude to veľmi intenzívne riadiť. Lebo sa vám môže stať to, čo sa stalo mne, že sme vymenili 4-krát technický tím. A to je príbeh na inokedy. To je software. Hardware, veľmi ideálne je mať tieto zručnosti doma, ale keď je to nejaká jednoduchšia vec, tak vy si viete dať navrhnúť ten hardware k niekomu. Ten hardware ale potrebuje nejaký software a zase to potrebujete mať trošku uchopiteľné. Ak to, čo je ten mozog a to intelektuálne vlastníctvo v tom produkte hardwareovom je ten software, tak to samozrejme je to, čo potrebujete mať čo najviac interne uchopené zo začiatku. Neskôr si samozrejme budete mať interne aj hardwareistu. A aký vývoj ešte produktu? Ako náhle je to iný vývoj produktu, poviem vám príklad. Nikolás sa mi zdá, že chcel robiť ten šach. Si to má pamätať. Áno. Áno, super. Šachové figurky, povedzme, že sú plastové, budeš robiť nejaký krásny dizajn a teraz robí sa to tak, že plastové veci sa vyrábajú v strekolisoch. V strekolis to máš akože formu, ktorá sa rozpojí, tam je akože vydlabaná forma, ona sa spojí a tu je taká dierka a pod vysokým tlakom a pri vysokej teplote sa tam strekne ten rozstavený plast. A tým, že sa tam strekne, tak on je tekutý, on naplní ten lis a vznikne z toho nejaký plastový výrobok, ktorý sa potom už iba veľmi jednoducho opracuje. Lenže vyrobiť takúto formu stojí povedzme od 5 000 do 50 000. Hej, podľa toho, aký typ výrobku, aký je komplikovaný. A minimálny odber je 10 000 plastových výliskov. Hej? A to by ťa stalo, neviem, 100 000, 200 000 len urobiť kvázi takúto vec. Čiže zase prvý krok pri takom hardverom alebo takomto výrobku je urobiť ho čo najlacnejšie. A dneska už sú možnosti, že 3D tlačiarne, predtým sa to robilo cez drievko sa osústružilo, alebo sa urobilo z nejakej hliny nejaký výrobok, alebo sa urobila tenká konštrukcia z nejakých drôtikov a tá sa obalila fóliou a to sa nastriekalo, že urobíš ten prvý prototyp nejako, čo najjednoduchšie a tak, aby si ho vedel upravovať a aby si sa s ním vedel hrať a hľadať ten najlepší dizajn, ktorý je pre teba vhodný, ale aby si to vedel robiť rýchlo a lacno. Hej? Extrémne dôležité. A vo veľa obrátkach, aby si to vedel testovať na tom trhu. To je pri teda fyzickom vývoji.
častokrát a pri väčšine týchto vecí, keď idete do oblasti, ktorým nerozumiete, tak sú dneska nepotrebujete na to školu, to je taká prvá vec, ktorú vám hovorím. Potrebujete ale vedieť, kde tie vedomosti potrebné na to získate. Hej. A tie vedomosti sú väčšinou dostupné v nejakých knihách. Bude to nejaká vedecká kniha alebo nejaká vedecká štúdia, keď to robíte niečo inovatívnejšie, alebo sú to nejaké, to je jedno, hociaké vzdelávacie miesta, knihy alebo kurzy, to je jedno. A potom druhá vec je, že je dobré, ak niekto na tom danom trhu, to tam už na tom danom trhu robil a pôsobil ideálne vo väčších pozíciách, vyšších, tak vám vie poradiť a vypýtať si to poradenstvo, ten mentoring niekoho, kto to už urobil, alebo kto minimálne pracoval v tej oblasti. Ja poviem príklad. Povedzme si, že je niekto, kto riadil sieť nemocníc a chce mu robiť produkt pre pacientov alebo nemocničné organizácie alebo pre centra starostlivosti, nie je podstatné. Tak keď viem sa k takémuto človeku dostať, tak hodina s ním mi pravdepodobne pomôže ušetriť extrémne veľa času, lebo keď mu poviem, že môj nápad je urobiť toto a toto, tak ten človek mi môže povedať, že počúvaj ma, presne toto sme skúšali pred 5 rokmi a nefungovalo mi to. Alebo povedal, že to znie zaujímavo, ale pozor, lebo tu je takáto regulácia, tu ti do toho bude kafrať poisťovňa a tuto sa to nebude páčiť lekárom. Alebo ti povie, že čokoľvek, čo ideš robiť v tejto oblasti, tak to musí buď ušetriť peniaze poisťovni, alebo to musí zarobiť lekárovi. Ideálne, ak je to oboje, aby si to vôbec vedel na tom trhu pretlačiť. A to je taká informácia, ktorú ti povie niekto, kto v tej oblasti fungoval. Napríklad, hej, že teraz som povedal veľký príklad na healthcare, ale môže byť hociaká oblasť, je ideálne sa poradiť s niekým, kto v tej oblasti niečo robil. Lebo ti dá spätnú väzbu, že či, a dá ti hlavne kritiku a ty sa vieš potom pripraviť na to, ako niektoré námietky v budúcnosti vyriešiť. Dobre, takže má niekto nejaké otázky? Dobre, nikto nemá žiadne otázky. A tým pádom vám chcem komunikovať 2 až 3 veci. Jedna vec, ktorú vám chcem komunikovať, že keby ste niekedy hľadali mentorov, v našej sieti je stovky ľudí, ktorí boli výkonní riaditeľia, technickí riaditeľia, finanční riaditeľia a rôzni takíto ľudia, podnikatelia, ktorí už sú v rôznych oblastiach, ktorí všeličo dosiahli. Keby ste potrebovali sa s niekým spojiť, alebo by ste potrebovali nejakú radu k tomu svojmu nejakému budúcemu produktu alebo službe, dajte nám vedieť. Druhá vec, chcel som vám dať domácu úlohu, ale asi vám nič nedám. A tretia vec je, čo Janka, na niečo som zabudol. Zavolajte kam. Áno, áno. Ešte viem, že si chcel povedať niečo k tomu marketingovému prístupu k tomu vývoju produktu alebo tej produktovej stratégii, ale to si môžeme možno prebrať neskôr. Respektíve to môžeš dať ako domácu úlohu, keď to tak v krátkosti vysvetlíš, že o čo ide. Marketing budeme ešte riešiť, hej? Samotný marketing, áno. Dobre. Tí, ktorí máte nejaký produkt alebo službu alebo niečo by ste chceli dodávať a už viete, koľko by to stálo, tak existuje z marketingového pohľadu produktová stratégia marketingová, kde vytváram podprodukty, ktoré mi pomôžu ten môj produkt predať drahšie. To znamená, že urobím nejaký vstupný produkt, ktorý môže byť zadarmo, potom dám pri tomto produkte a interakcii s týmto produktom, čo môže byť knižka, leták, čokoľvek, alebo neviem, nejaký darček,
A hneď ďalší krok môže byť niečo, čo je relatívne lacné, čo si ten človek vie objednať alebo zaplatiť. A potom, Simonka, dobre, super. Dík za to, že si tu bola. A ja, A, ahoj. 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 Dobre. Čiže lacnejší produkt, potom drahší produkt a potom ten najdrahší produkt. Že aby ten človek nemal príliš veľkú bariéru a my si ho vlastne cez tieto produkty zahrejeme. Takže môžete sa pri tých svojich projektoch zamyslieť, že cez aké menšie, väčšie, až ten najväčší produkt si viete toho zákazníka zahriať k tomu a tak, aby ste ten drahší produkt predali. Potom, keď si budeme hovoriť o marketingových stratégiách, tak si povieme možno, že aj k produktu, že také tie cesty cez to, ako môže ešte produkt viesť k rýchlejšiemu rastu organizácie a nie je to iba kvalita. Čiže to si povieme potom pri tom marketingu. Keby mal niekto nejaké otázky. Ale Janka, ešte niečo by si chcela, aby som povedal? Rozmýšľam, možno ešte teda dávame ešte možnosť, ktokoľvek bude chcieť z vás niekoho ešte počuť na týchto stretnutiach, dajte im nám vedieť nejakého profesionála. Zatiaľ teda máme Miša Trubana, Filipa Kunu, myslím. Áno, takže prípadne, keď máte ešte niekoho, tak dajte nám vedieť, aby sme teda, myslím, že na niektorých z posledných workshopov, aby sme niekoho zaujímavého aj zavolali. Takže asi toľko zatiaľ. No dobre, super. Tak sa teším a buďte dobrí. Príjemný večer ešte prajeme všetkým. Čaute. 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 Ďakujeme, Ahojte. ahojte. Čaute.